Premiér Slovenskej republiky Robert Fico išiel do Moskvy sám. Vedel veľmi dobre a veľmi dlho, aká bude odozva na túto jeho avantúru. Je veľmi symbolickým obrazom, ktorý Robert Fico vyslal o sebe, ale bohužiaľ aj o Slovenskej republike, pred partnermi v Európskej únii a kladieme si otázku, čo si môžu myslieť partneri v Európskej únii, keď tam vidia jediného kolegu, svojho kolegu z európskej rodiny, ktorý išiel do Moskvy. No to posolstvo je úplne zrejmé. V ich očiach našich najbližších partnerov, Robert Fico už odišiel z Európskej únie. Odišiel mentálne, fyzicky sa nachádza teraz v Moskve a toto je, dámy a páni, ten najhorší danajský zhnitý dar, ktorý predseda vlády Slovenskej republiky dnes na Deň Európy dáva svojim občanom. Toto je hrubé poškodzovanie záujmov Slovenskej republiky, toto je reputačný Armagedon. Dialóg treba viesť s tým, ktorý mi pomôže naplňať záujmy Slovenskej republiky. Ja sa teda pýtam, pán predseda Kéry, pán predseda Ferenčák, ako vám pomôže to, čo premiér urobil v Moskve, vrátane týchto 3 rokovaní? Predseda vlády sa stáva bezpečnostným rizikom. Vďaka zahraničnej politike, ktorú robí táto vláda, a môžem povedať, tú korunu, čo ste nasadili tomuto poškodzovaniu záujmu Slovenska, tým, že premiér išiel do Moskvy, to je kompletná diskvalifikácia predsedu vlády pred 26, dokonca vrátane Viktora Orbána, ktorý tam nebol. To znamená, s ním sa nikto nerozpráva. Pán moderátor, toto je zločin na Slovensku. Ste nervózni, keď vám hovoríme, že nás ťaháte preč z Európskej únie, ale toto sú presne tie kroky. Čo toto Slovensku prinesie? Kto vám v Európskej únii zdvihne telefón po tejto avantúre predsedu vlády? Zdvihne vám telefón, keď budete teraz plakať, ako vám idú strašne ublížiť s tým návrhom odpojenia sa od energetiky? Zdvihne vám niekto telefón, keď budeme bojovať o peniaze pre Slovensko? Pod vedením tejto vlády sme zažili najväčšiu historickú hanbu Slovenska v našich moderných dejinách.